Nová garáž na splátky. Kde? Tu. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Garáže sú v Michalovciach, v blízkosti kruhového objazdu pri strete Močarianskej a Sobraneckej cesty. Zaparkujete tam jednoducho vždy a pokojne aj svoju dodávku. Garáže, aj tá vaša, sa nachádzajú v uzamykateľnom dvore. Vaše veci si už konečne môžete nechať pohodlne v aute a nemusíte ich so sebou sťahovať do bytu každý deň. Garáž je nová a čistá. Konečne všetko poukladané na svojom mieste a v bezprašnom prostredí. Osvetlenie a prívod elektrickej energie so zásuvkou. A prichystať si veci do práce bude už hračka. Že je lepšie také čosi si prenajať a neplatiť veľa peňazí na raz? Omyl. Môže byť vaš aj na splátky. Že aj vám by sa takáto garáž vyšla? Zavolajte mi hneď a ešte dnes vám odovzdám kľúče.